Ahojte ľudia, dneska natáčam tu Fortnite. Lebo som ho nikdy nenatáčal a čo ne? Dobre, takže dáme si reloadíky. Potom aj betulko, tu bude jedno. No dobre, štart. A keby sa vám páčilo dnešné videjko, tak poprosím by som si aspoň také 50 lajkov. Bo viem, že Fonko je dobre teraz. Ale keď začnem aj iné hry. Jasné. Bo do komentáru mi napíše, aké mám tam Roblox, Minecraft. Fúha, ešte neviem, no. Ostávam ešte 2 hry, takže môžeme nahrať. Dobre, že som nebol trochu taký nachladený, ale tu som v pohode. Takže prosím iba odberičky, prosím. Sem tady. Patrzcie. Kupił som si aj gridy, hej, z peci výbaku. Bolo to drahé, no ale... Kelíčky. Čiže 5 sekúnd a ideme hrať. Keby si na čo nevideli, to povedzte, hej. Podľa mňa na čo vidíte, no aj vidíte. Dobre, ideme na to. No, nice. Sem. Tady ty bebáchovia, no sme v prdeli. Pokud zoberiem zbraň, to asi by som aj nemusel byť. Nevadí. Chodte, to nedám. Mám jedno hápko, ale čo hovorím. Keby to vyšiel, malo to prepačte, hej. No, povedem asi radšej nie, by som išiel sám. Dobre, ide na to. České kluci a dám ja tajny. Musíte dočítám čestku, otvoríme si to pekne, no dáme. Prvá, OK. Tá istá, dobre, mám ju, Danger. Všetko sa nám hodí. Snajperka, kluci. Káčko, budeme. Tu je strašne veľa tých, ne, kluci. Mám spať. Máme vodku.
Ok, takže skúsime pomalej výjsť. Duj. Vymeníme ho tu. Dobre. Revolverovú, čo to je? Kombat pistolka, to je dobrá. Som mám milý hra revolver. Pašte, že rozprávam jak rozprávam. Revolver. Ďalšia číška. 50, ale to nevarí. Typek. Ale kde? No je sem. Vidíte ho? Aha. Už ho vidím kuky. Protože jsem krivý, ale tam je stupenko. Je dobrý. Velmi dobrý. Áno, heda. Ďalší. Mám míčka, teď dáme si. Dáme takto. Je. To som dostal. Čo dáme to? Kluci, on má asi aimbot, že on ma nemohol trafiť hneď, že je to divné. Oj. Nevadí. Toto lubička. To video až také dlhé nebude. Dáme teraz do battleko. Oj. Páň do komentáru napíšte, že čo mám hrať iba celý čas. Dobre, dám hej, Rank Battle Royale, Reloady, Getaway, OG Chapter Season, a to nič, a to asi také všetko. Alebo nevím už. Alebo Ballstick. Dač také. Aby som prvá natočil. Pretože že teraz nebojí, že videa len mne nešlo, lebo som teraz nový mobil, takže už mi teraz pojde, nebojím sa. A fakt poprosíme ten odber, bo my chceme youtuber, ale my nevieme jak. A nám to je strašne pobaví. A keď si chceli, tak sa volám, to som vôbec Screech. Pamätám to, že dvojité V, O, B, B, L, Y, dole potržítko, S, C, R, E, E, H a 6, 6, to je všetko spolu. Ale keď ma chcete pridať, to dajte si, keď máte playko, tak mic, hej. A keď máte P4, keď sa viete, jak sa pridá mic, tak poďme hrať. Poďte za mnou. Dobre. Dáme asi také dve kolka, dve škola, alebo vlastne aj konci. Dneska možno ešte videjku, alebo zítra. No zajtra. Ešte neviem. Ale po vás budú natáčať aj kedy chcete. Len mi napíšte do komentáru, že... Viete? Len mi napíšte do komentáru, že čo a jak a... Tak. Tam má troš. A mi to rozbrdali, kamo. To je moja, okej. Okej, ideme na to.
Ja by som padal na to. Do Flooded Frogs. Lebo tam je taký dobré. Alebo možno zmena plánu. Dobre. Bo teda, kde je rozbitý vlak. A mohli by sme ísť sem. No ešte už také diamantové češty. Takže... No, to asi nevieme. Akže nastúpim, ale... Možno ma aj zavede. Ty vole, kámo, ty vole. Jo, to je von. Ale jak sa dať nič, to neviem. Ale neviem. Či to bol normálny vlak, ale neviem teda. Som sa nemal ísť, prosím. Áno, dali sme kill, áno. Máme vodku, vodu. Dobre, môžeme ísť. Semkrát ten mal miničko. No už. Nevšimla som si, nevadí. Ja som si čestku, že som... Duj! Mám bejsbalku. Čo to bolo? VTF. Kamoše, už mám dvojkrát. Dobre. To je lepšie. Asi obľúbený pán tu dali hrať. Chcem si kúpiť? Dobre, kúpime. Kúpime si snajperku. Ale, čo by to bolo? Doričky. Ja som si ju kúpil dvakrát. Dobre, nevadí. Ale musíme, ako budeme si nábojky? Dobre. Ale od teraz nebudem asi už nič kúpovať. Ale kúpil som si dobrú snajperku. Najlepšia, to je najlepšia snajperka. Vidíte ho? On ho vidí. Ale taký ma treba viac. Do píska. Vidíte ho? Kde je? Tak teraz mal prácu skoro. Brácho. A ora sú strelbou. Tam. Tak skáč. Druhou.
neviem, kde je zase. Tam sa to tu bejsbalkou. Tak som za šutkaro, tam je s bejsbalkou. Okej. Skúsme to. Bum. Okej. 2 kilička. Kili. Dobra, to už nepotrebujem. Poďme si všetko vybadať. Toho ten typek hľadal. Okej. No ďalej. Okej, poďme za konúku, tak si niečo. Nie, toto je normálne. A sakra, to sme prehrali, ale skoro sme to dali. Len keby tam nikto nešiel, tak by sme... Keby tam nikto nešiel, tak by sme to dali. Dobre. To asi koniec dnešného videjka. Dokončím vám videjko páčilo a keby ste chceli ďalšie videjka, kliknite na odber a lajky. A uvidíme sa na ďalšie. Pozdravujte svoju mamku a čus!